tak ako vieme, boli zvyšované energetické zdroje, tak sme sa snažili hľadať nejaké možnosti, ako by sme to vedeli zvrátiť aspoň šťastí. Tak sme sa rozhodli v rámci obecného zastupiteľstva, že sa pokúsime o zelené zdroje, kde vlastne podporíme tú našu prírodu a aj znížime tie veľké náklady a využijeme slnečnú energiu. Tak sme sa rozhodli pre fotovoltaiku, kde veríme, že ušetríme značné aj finančné zdroje a pôjdeme vlastne na takýto vlastný zdroj elektrickej energie, kde máme možnosti aj zdieľania a chceme využiť aj ďalšie naše obecné budovy a znížiť si tam tú spotrebu. Je to určite pre nás obrovská výhoda, kde ušetríme nemalé finančné prostriedky, ktoré vieme použiť pre naše ďalšie služby, pre našich ľudí. V rámci tej našej myšlienky, ako zriadiť fotovoltaiku a ísť týmto šetrením, tak sme zháňali zdroje. Nakoniec sme našli jeden super zdroj, kde vlastne si to vieme prefinancovať z našich ušetrených peňazí, ktoré by sme použili vlastne na vyplatenie tejto energie a touto formou si vlastne zabezpečíme samofinancovanie celého nášho projektu. Hľadali sme firmu, kde sme aj našli firmu, boli sme oslovení a tak sme využili túto ponuku a v dnešných dňoch už máme fotovoltaiku na streche a budeme sa tešiť z vlastných zdrojov. Keďže sa nachádzame v Národnom parku Poloniny, takže je to také veľké plus pre tento národný park, že aj takouto formou šetríme energiu a chránime našu prírodu.